Ďakujeme vám veľmi pekne, milí priatelia. Práva slovenská ľudová veselica v podaní muziky z Podrače. Poprosím ešte dvoch sympatických pánov a dámy, aby nám vyžrebovali predposledného víťaza. Tak dámy, strihnete si, alebo kto ide? Dobre, už sme sa do toho pustili. Takto sa kedysi na denine driapalo perie však. A takto sa žrebuje lístok, ktorý je výherný a je to číslo... 1, 5, 6, 7, 7, 0, 5. Ak máte tento výherný lístok, tak poďte priamo k nám. Aj na pódium mladá pani prichádza. Tak ideme skontrolovať ten lístoček. Koncovka je správna. Potvrdzujeme, nech sa páči, gratulujeme, potlesk. No a my si tu ešte muziku z Podrače na chvíľočku necháme a odozdávame slovo Peťkovi Klimentovi. Ďakujem pekne, Marek. Tak nechcem moc vyrušovať, ale mám tu takú jednu milú povinnosť. Dostal som do rúk takéto poháriky so šampanským. Máme tu jedno CDčko, na ktorom je napísané muzika z Podrače. A podaktori sa ma pýtali, že to z ktorej Rače, tam pri Bratislave? Nie. To je Rača tam hore pri Ošťadnici. Takže na Kysuciach. Takže muzika spod Rače je prvýkrát na Lubianke a ja by som ich rád teraz privítal v tom našom šláger klube. No a tie poháriky už so sebou mám, aby sme si na to pripili, aj to CDčko mám, ale ešte ma napadlo, že by sa patrilo mať nejakú aj krstnú mamu, že? Takže ja by som teraz poprosil takisto Kysučanku, Vlastičku Mudríkovú, aby prišla sem za nami. Veľký potles, priatelia. Krstná mama. A Vlastička mi pomôže v tejto procedúre trošku. Áno, tak ja sa toho veľmi rada ujmem, pretože musím povedať, že za vznik takéhoto krásneho CDčka to sú skutočne hodiny a hodiny príprav, práce, natáčania. A teda veľmi sa teším, že naši Kysučania rozrástli túto diskografiu o toto nové CDčko. A ja by som teda popriala všetkým, celej tejto partičke, muzike, Spodrače, aby sa vám darilo ešte mnoho ďalších krásnych takýchto piesní, aby ste natáčali. Nech všetkým poslucháčom robí toto CDčko radosť a nech sa dobre predáva a nech sa skutočne dostane toto CDčko aj za hranice, aby sa naučili naše krásne slovenské ľudové piesne. Takže gratulujem a skutočne veľmi pekne ďakujem za všetko, teda aj, že tu môžem byť a že som teda krstnou mamou. Vlastička, my veľmi pekne ďakujeme. Ešte upresním tú informáciu, že dlhé hodiny, dni v štúdiu, noci strávené v štúdiu, to tak nebolo. My sme sa dohodli, tuším, že prídete o 10. a večer ste odišli s tým, že CDčko bolo natočené. Takže bola to naozaj taká rýchlovka. Sú veľmi šikovní a rád ich podporím ďalej. Takže dúfam, že nezostaneme len pri tomto spoločnom CD, ale bude nasledovať aj ďalšie. No a teda poprosím takto. A vy si s nami určite tiež pripíte, pretože takéto CDčko sa uvádza do života. Páči aj s nejakým sa takýmto aperitívom, takže všetkým prajeme na zdravie a teda, aby sa CDčku darilo. Tak na zdravie. Nech to žije. Na zdravie. Ďakujeme veľmi pekne a teda my budeme pokračovať v programe ďalej, pretože je pripravená ďalšia kapela. Verím, že vás potešia nádhernými piesňami. Tak ja už teda čakám na tohoto môjho kolegu Mareka Vajdu, aby vyspovedal skupinu Akropola.